No daj to sem. Nie, prestaň, nechaj ma. Navaľ mi tú sekeru. Potrebujem ju. Hráš sa na Tora. Počkaj, ale ten mal kladivo, nie? Mal, alebo taký nejaký iný budzogaň, ale niečo také mal, hej. Tebe už načisto preplo, čo to stváraš? Idem do Vasilkova, pôjdeš so mnou? So sekerou? Áno, so sekerou. Ty si zober bombonieru, ak chceš. Ale oni sú ozbrojení. Ja tiež. No ale oni majú celý arzenál, však my nemôžeme na nich ísť so sekerou a s palicami, jak z praveku. Dobre, vieš čo, je mi to úplne jedno, pôjdem hoci aj sám. Aj tak je to môj problém. Ho, tak toto nie, Ríšo, toto nie. Ty si hasič a náš kamarát, takže tvoj problém je aj náš problém a naopak. A okrem toho, tento tvoj nápad, však to je riadna somarina. Počuj, ja pôjdem s tebou, mne to so sekerami fakt ide, fakt. Nie, nikto nikde nejde, dobre? Toto treba vyriešiť rozumne. No, však nakladačku dostali od Drahoša a Mišu. Tyše boja. Jasné, boja sa. A na budúce im vyvedú ešte nejaké horšie svinstvo. Nechápeš, že tí hajzli si myslia, že ich okradol môj otec? Musím im dať jasne najavo, že za to môžem ja. Rozumieš? Ja nechcem, aby kvôli tomu nejako trpel. Aby sa mu niečo stalo.